odštartované po 18. krát pod režiou SKONT Pardubice, pretože predtým bol Jackman v Sackej, ale prechod do Pardubic myslím si, že bol veľmi dobrý, pretože tu sú najmä skvelí diváci, ideme, raz, dva, tri, veľký aplauz. Štafetári, ešte my počkajme, ešte tam, ja viem, že chceš byť záberov kamier, ale na to treba mať trochu aj kondíciu. Takže sa schováme. No takže máme odštartovaný ten štart jednotlivcov. Diváci boli ste skvelí, musím vám veľmi poďakovať za fantastickú atmosféru.